Dobrý deň. A v tomto videu si povieme niečo o priraďovacích súvetiach. Priraďovacie súvetie je jednoduché súvetie skladajúce sa z dvoch gramaticky rovnocenných vied. Vety v tomto súvetí sú spojené priraďovacou spojkou alebo bezspojkovo, teda iba samotnou čiarkou. A malou pomôckou môže byť pre nás to, že ak tento druh súvetia rozdelíme, tak každá veta má význam aj sama o sebe. Pozrime sa na tento príklad. Bolo zamračené a fúkal studený vietor. Hlavná veta číslo 1 je bolo zamračené. Hlavná veta číslo 2 je fúkal studený vietor. Tieto dve vety vedia existovať samostatne, čo nám naznačuje, že ide teda o priraďovacie súvetie. V slovenskom jazyku poznáme 4 druhy priraďovacích súvetí. Zlučovacie, odporovacie, stupňovacie a vylúčovacie priraďovacie súvetie. Dôležitou teoretickou informáciou, ktorá nám pomáha jednoduchšie určiť druh súvetia, je spojka. Ak budeme dobre poznať, ktorá spojka je vhodná pre dané súvetie, ich určovanie bude pre nás omnoho jednoduchšie. Zlučovacie súvetie predstavuje spojenie dvoch rovnocenných vied, ktorých dej prebieha súčasne alebo tesne za sebou. Príkladom je táto veta: spadol a rozplakal sa. Tento dej prebieha veľmi tesne za sebou. Odporovacie súvetie je spojením dvoch rovnocenných vied, ktorých obsahy si významovo odporujú, a to znamená, že tie dve vety v danom súvetí sú v rozpore alebo teda v nesúlade. Príkladom je veta: bolo slnečno, ale fúkal silný vietor. Tretím druhom priraďovacieho súvetia je súvetie stupňovacie, keď ide o spojenie dvoch rovnocenných vied, z ktorých obsah tej druhej vety je svojou závažnosťou významnejší než obsah prvej vety. Napríklad, nielenže poupratoval, ale aj obed navaril. Čiže chceme zdôrazniť tú druhú vetu ako keby v tom stupňovacom súvetí. No a štvrtým druhom je súvetie vylúčovacie, no a tu ide o spojenie opäť dvoch rovnocenných vied, ale obsahy týchto vied sa navzájom vylúčujú. Čiže ak sa zrealizuje dej tej prvej vety, tak je nereálne, aby sa uskutočnil dej druhej vety. Príklad: alebo pôjdem domov, alebo ostanem tu.